Dostalo tu Bohucovi Hrubák, iba gól! Gól! 1-1, Stano Šesták. Zatíska náš boj sa začal, Messi nám po chvíľu zmáčal. Futbal je pre nás vášeň a láska, pre súperov sme prekážka. A bude to žuť! Gól! Gól! 2-1 gól! Prichádza sem a trasie sa sem. Slonko Filip, Šesták, prihrať Stánko, gól! Jendrišek, Jendrišek nedá, Jendrišek, gól! Gól! 2-1 gól! Center na Hološka, gól! Prichádza sem a trasie sa sem. Slovensko to je náš tým. Vždy chceme vyhrať, musíme to s tým. Slovensko, Slovakia. Prichádza sem a trasie sa sem. Slovensko to je náš tým. Šanko nedostal Pekarika, áno, Blaho, vy čo veríte v náboženstvo zvané futbal, blahoslavený tí, ktorí v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Vám kele, Ensanzi Afrika, Kenáka, nastal náš čas. Slovensko je tam, Slovensko postúpilo na záverečný turnaj 19. majstrovstiev sveta. Fantastické, nádherné, slzy v očiach. Tréner, skúste to opísať. Ďakujem všetkým, tak sme to dokázali, áno, to ťažký zápas a som šťastný. Predstavujem vám novodobého slovenského hrdinu, volá sa Jan Mucha. Dovol, Janko, aby som ti v mene Slovenska poboskal tieto zázračné. Je to krása, proste dnes ty si hrdina, ja som ťa za ňou pasoval.